Mamu mi vzala tragédia a mama by mala žiť. Musí sa to nejako dať. Praví, že si šiel do minulosti. Viem zmeniť veci. Alebo to všetko zničíš. Vrátil som sa, aby som ju zachránil. Ľúbim ťa, mami. Tento svet musí zomrieť. Toto je katastrofa. Celé sa to opakuje. Úplne som zničil dejiny. Ak chce napraviť svoju chybu, Bruce? bude potrebovať pomoc. To bude bolieť. Poďme. Mohol by si ísť hocikam. Prečo chceš zostať? Moja mama žije. Nechcem o ňu opäť prísť. Volám sa Kara. Pomôžem vám. Na Deň detí sa na vás rúti slovenská premiéra veľkolepého dobrodružstva. Flash. V nedeľu o 20:30 v Megakine Markíza.